Ahojte ľudia, dneska si zahráme 99 dní. Ospravedlňujem sa za to, že som proste dlho nemala videa, 2 dní. Bola som strašne chorá, strašne mi bolo zlé, proste aj teraz som chorá, ale dneska mi je dobre, takže ideme natočiť video. Dneska máme takú challenge, že musíme prežiť 99 dní s random 5 ľuďmi. Máme tu aj cheaterov, takže no. Tak čakáme, kým ku nám aspoň niekto vôjde. Stihli sme to? Nie, nestihli sme to. Takže sme tu traja. Raz, dva, tri, štyri. Sme tu 4. A musíme tu prežiť s týmito random typcami. Dúfam, že nebudú kraftiť rôzne blbosti. Je tu iba 3. Ale kde je ten tretí typek? Tam vidím narúbané dreva. Takže chcem, aby ste aj počuli zvuk cary. Takže karta je väčšia, takže môžeme ísť ďalej. Želzo. Raz, dva. Pejlíky, sova. Ešte železo. A myslím, že by sme si mohli zatiaľ dať timelapse, kým nazbieram nejaké veci. Už by sme mohli skončiť náš timelapse, pretože už sme všetko skoro získali, máme revolver, polievku, máme lampu, proste ste si pozreli, že ako som ja hrala, mapu máme. Zatiaľ máme všetko dobre, nikto nič zlého nestáva. Takže ideme urobiť políčko. Na to potrebujeme ešte pár dreva. Dúfam, že to nebolo z môjho dreva, ktoré ja zbieram na políčko. No proste na rastliny.
Keď vyrobíš jeden strom, môže sa urobiť 30-minútový timelapse. Neznášam rúbať stromy. Nie, ale tie peperky sú dobré. Už nebolo to z môjho dreva. Teraz vieme urobiť toto. Takže máme gucák a máme iba starú sekuru, takže musíme nájsť spír. Ale to som ledva stihla k tomu kupcovi. Takže ideme tam, aby sme otvorili čestku, pretože potrebujeme získať spír a ísť aj s týmto aj so spírom na zachrániť druhé dieťa. A to sú moje patróny. Dali sme jej revolver, pretože ona nemá asi. A mne trebalo iba náboje, lebo ja už revolver mám. Toto čo je? Úprimne povediac, ja dosť dlho hrám. Aj to je, keď vieš upgradeovať tie veci. Aha. Zrieme sa hore. Oh my god! Tu zvyknú byť dobré veci. To im zobereme. Toto zobereme niekomu z nich. Ku ohňu necháme to tam a pôjdeme hľadať záchody, lebo tam zvyknú byť dobré čestky. Keďže je už 5. deň, takže nepadali nám mimozemšťania, to je škoda. Toto video hovorím, že nebude dlhé, asi budem natáčať iba kým proste zachránime všetky deti a také, pretože za prvé nechce sa mi to dlho zostrihávať a také, a za druhé proste chcem, aby vám bolo príjemné to pozerať. A ideme na druhé dieťa. Ale až na druhý deň asi. Aha. Inak všimli ste si, že nová lokácia tam, kde je Fishing Rod, tam presne uniesli tohto Kraken Kit. Že v tejto strane, aha. Oni sú ako keby za radom. Hej, tu je Kraken Kit, ale sama na ňo nepôjdem. Pomoc! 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 Peperky! Píšeme. Go to help next kid. Go to help next kid. You are hungry. You are hungry. I'm hungry. OK. Ideme zachrániť ďalšie dieťa.
bez nej asi. Prepáčte, ak ticho rozprávam, pretože ako som už vravela, som chorá a proste chcela som natočiť video, kým mi je lepšie a nie mi horšie. Proste naozaj nebolo to obyčajné prechladnutie, mal som proste podráždené brucho. Alfa Wolfpad. Nevadí, vydržíme. OK, zoberieme aj toto uhlie. Budem mať menej HP, ale čo už. Tak, ideme zachrániť ďalšie dieťa. Otvoríme najprv čestku. Dúfam, že to bude Spear. Nie je to revolver. Zoberieme Kraken Kit. A ideme naspäť. Kde máme oheň, tam je oheň. Akože v minulom videu som trošku bola noob, ale trošku som sa nacvičila. Bolo to hlúpe, lebo som proste myslela som, že to dokážem, ale radšej je takto s pomocou revolvera všetky deti zachraňovať. A na bérov pôjdeme potom. A máme ďalšie dieťa. I need food. I really need food. I really need food. Ja im tu píšem, že I really need food. Ona mi ešte popod nosa zje food. Musím ísť teraz k ohňu a dúfam, že tam nikto nebude. Oni ešte aj moju full späť použili. Proste Wolfpad potrebujem a oni mi ju použijú.
Proste super, idem zabiť Wolfa. Sekerou. A dúfam, že mi z prvého pokusu padne Wolfpad. Super. Ale aspoň sa najem. Skúsime aj druhého. Čo už strácame. Máme zlý tím. Tretieho už nezabijeme, ten zabije nás. Ale aspoň máme to jedlo. Yes. Naboj do revolveru. Tak si zabijeme ďalšieho. Yes! Wolfpad. Nevadí, máme jedlo. Plný sak. Good eggs. Ešte stíhame. Nenechám im tu ani jedno jedlo. Moje. Nestačilo mi, aby mi ešte aj moju zajenca. Čože? Čože? Hra sa bugla? To si zo mňa robíte?